Pán poslanec Vyskupič Jozef. Ďakujem. Dovolím si požiadať cenné plénum Národnej rady Slovenskej republiky, aby zaviazalo predsedu Národnej rady Slovenskej republiky uznesením, aby sa ľuďom Slovenska ospravedlnilo za kauzu rozkrádania 600 miliónov eur z eurofondov na ministerstve školstva. Ľuďom pred voľbami sľuboval slušnosť a toto, čo SNS na ministerstve školstva robí, nie je ani slušné, ani odborné. Dovolil by som si plénum požiadať so všetkou vážnosťou, aby sme toto uznesenie prijali a aspoň týmto zriadili malú satisfakciu za to, že prídeme o obrovské, pravdepodobne prídeme o obrovské zdroje, ktoré mali byť venované vede a výskumu a budúcnosti Slovenska. Ďakujem. Prítomných 138 poslancov, za 58, proti 64, zdržalo sa 16. Konštatujem, že sme uvedený návrh neschválili. Pani poslankyňa Remišová. Žiadam Národnú radu, aby prijala uznesenie a zaviazala ministra školstva Slovenskej republiky, aby do Národnej rady predložil správu s konkrétnymi krokmi a opatreniami, ktoré ministerstvo školstva plánuje prijať na riešenie škandálu s eurofondami v operačnom programe Výskum a vývoj a v operačnom programe Ľudské zdroje v zmysle požiadaviek Európskej komisie. Prílohou by mal byť aj akčný plán, ktorý požaduje Európska komisia. Ďakujem. Prítomných 137 poslancov, za 58, proti 31, zdržalo sa 48. Konštatujem, že sme uvedený návrh neschválili. Pán poslanec Vyskupič. Ďakujem. Vážené plénum, žiadam opätovne zaradiť do rokovania schôdze Národnej rady bod, na ktorom by minister obrany podal informáciu, akým spôsobom sa predseda Národnej rady Slovenskej republiky Andrej Danko dostal, disponoval a používal údaje zo zdravotnej dokumentácie ako mojej, tak aj Igora Matoviča. Odôvodňujem to tým, že v palbe porušenia ústavo garantovaných práv na súkromie je to porušením po listovom tajomstve a daňovom tajomstve aj porušenie práva na súkromie a týka sa to citlivej témy zdravotného stavu. Preto by som poprosil cenné plénum, aby sme túto informáciu mohli preblať v pléne Národnej rady. Ďakujem. Prítomných 139 poslancov, za 58, proti 45, zdržalo sa 36. Konštatujem, že sme uvedený návrh poslanca Vyskupiča neschválili. Pán poslanec Maroš Jan. Ďakujem pekne. Žiadam zaradiť do rokovania 19. schôdze Národnej rady bod programu, aby pán minister dopravy Eršek zverejnil zoznam všetkých vykúpených pozemkov pod rýchlostné cesty D4 a R7. Zdôvodnenie: občania majú právo vedieť, kto predával a za koľko NDS nakupovala. K zmene infozákona do dnešného dňa neprišlo, nebol ani na medzirezortnom pripomienkovom konaní, takže žiadame zaviazať k tomuto pána ministra. Ďakujem. Prítomných 139 poslancov, za 58, proti 15, zdržalo sa 65, nehlasoval 1. Konštatujem, že sme uvedený návrh pána poslanca Maroša neschválili. Pani poslankyňa Jurinová. Navrhujem vypustiť z programu schôdze bod číslo 49, tlač 614, uznesenie o dlhovej brzde. Považujem za vrcholne nezodpovedné ďalej zadlžovať občanov Slovenskej republiky bez toho, aby sa jasne prioritizovali plány cestnej infraštruktúry. Okrem toho je to len a len predvolebná kampaň pánov županov za vládnu stranu Smer, ktorá reálne nemá veľkú cenu. Je to len divadlo pre občanov. Prítomných 137 poslancov, za 58, proti 60, zdržalo sa 19. Konštatujem, že sme uvedený návrh neschválili.